nám ukazovalo rovno. Dobre? Ok, ideme určite dobre. Ok. We'll be right back.
kontrola, sme spojení? Vtedy sme parádne. My sme museli zastaviť, lebo môj muž zapomnul lampu na streche. Dneska lampa na streche a pohľa bez hrdí. Paráda.
zime. Mám. No pozri, aká to je paráda. Kúkej na zdravu. Thank you.
Dobre, stále krásna krajina, perfektný kaňon. Ja mám normálne znovu otvorenú hubu a kúkame plážen. Riečka.